Сьогодні хочемо підписати меморандум про співпрацю з Академією професійного навчання і безпосередньо з керівником Яном Грецько і нашим коледжем Ужгородським торговельно-економічним фаховим коледжем Початкового університету. З Європейських Союзів з нами залишився. Ми ваші особи бачимо готовність Європи і перспективу by som chcel pár slov, keď môžem povedať, chcem sa poďakovať pánovi ani všetkým pedagógom, ktorí pracujú tu na škole, pracujú so študentami, pretože vieme, že práca pedagóga je veľmi ťažká. Práca pedagóga v dnešnej dobe začína byť jedna z najťažších, čo sa týka výdrže a psychickej nejakej výbavy. A dúfam, že ešte o to zložitejšie, že časovo nie sú ideálne na výkon tejto profesie. A možno ani by som nepovedal, že to je profesia, ja by som povedal, že to je taká srdcová záležitosť. A chcem tým vlastne vyzdvihnúť aj našu spoluprácu, ktorú sme už začali a verím, že aj z našej strany bude ďalej úspešne pokračovať a napredovať a rozšírime aj nejaké témy ďalšie, nové, ktoré napríklad teraz sme rozprávali do logistiky a možno ďalšie, ktoré by sme v rámci cezhraničnej a medzinárodnej spolupráce. A mimoriadne dôležité treba povedať, že tá praktická výuka je ten veľmi hlavný celý. Je vlastne teóriu, čo človek naučí, ale tú praktickú časť. Tam tej sa treba povenovať študent do života na svoje povolanie, vyššie pripravenie. Nie len tak, že niečo chodí, ale aby mali zkušenosti, nejaké pracovné návyky a vlastne schopnosť sa v tom živote, v tom pracovnom procese čím skôr na ďalšiu našu spoluprácu.